přátelé, dneska jsme tady natáčeli kytarovou zbrojnici s Rony Janečkem. Ahoj. Ahoj. A máme tady pro vás takový mikrotip, který by vám Rony chtěl ukázat. Co nám ukážeš? No, vlastně, ja keď som bol malý, tak sa mi podarilo mať hodinu s Paulom Gilbertom, ktorá bola súkromná, a snažil som sa z neho dostať, ako vlastne drží trsátko a akým spôsobom ide na strunu. Takže to by som vám mohol predať for free. Dobrý, tak idem na to. Takže jeden ten krátky tip, ktorý mi dal Paul Gilbert na tej hodine. Ja som sa pýtal na to, ako brnká pravou rukou, pretože on je známy tým a precízny, proste brutálny ako hráč, čo sa týka techniky pravej ruky. Jednoduchý princíp je ten, ako držať to trsátko. Takže vlastne on ho drží tak, že si to trsátko ako vlastne má ruku takto, takže v podstate tá ruka je úplne v prirodzenej polohe, takže úplne takto. Ako keby sme hádzali takto míček, tak takto si to dám. Zápestie je uvoľnené. Hej, presne, zápestie je uvoľnené. A v podstate takto, ako to mám, tak si to trsátko položím, on je to tam drží. A on si tam dám k tomu palec a to je celé. Takže v podstate akoby, úplne akoby, ja to ešte zvyknem takto zohnúť trochu viac, že to dá trošku ako do peste niekedy, keď potrebujem. Toto je vec, ktorá každému vyhovuje trochu iné, hlavne aby to bolo prirodzené, to je dôležitá vec. A ten tip teraz spočíva v tom, že on nejde na tú strunu akoby priamo takto, ale ide na tú strunu z boku. Ako môžete počuť, je to brutálny rozdiel vo zvuku, pretože keď máme niečo napríklad, že robíme, tak keď to ideme ako kolmo na tú strunu, tak to znie. A keď ideme akoby pod uhlom, vlastne takto, že to zahnem trošku tú ruku, tak sa ozve tento zvuk. Za prvé, frekvenčne úplne inak. Presne, no. Za prvé to znie, že to je trochu rýchlejšie, ako keď to robia. A za druhé, sa nezasakáva tak tá trsátka, pretože keď ideme akoby priamo na to, tak musíme vyvinúť oveľa viac energie na to, aby vlastne sme tú strunu tu, ale vlastne keď to trsátko zohneme, tak tú strunu iba tak nejako hladkáme z vrchu. Možno vlastne, keď nám to ukážeš, aby sme videli to trsátko, tak úplne ako... No, a vlastne tu je vidieť, akoby ten úder takto kolmí, že takto. Aha. A toto je akoby ten pod uhlom. A to je celé. No. Príde mi, že to pomôže hrozne veľa veciam. Je to úplne jednoduchá vec, ale vlastne strašne dôležitá. A ono toto škrapkanie je hrozne cool. Proste to znie viac cool ako... Nemám. Ukáž nám to na nejakom high gainu. Nech si dáme high gain, tak jo. Neviem, na čo príklad, nemusím niečo vymysleť. Proste trash metal. Hej, presne tak. Tak, ďakujeme. Yes, pohodne. A kdo nevidel kytarovou zbrojnici? Tak sa pozrite na kytarovnú zbrojnici, rozprávame sa tam o gitarách a rôznych srandách, typu zvuky, trsátka, kábla a tak. Super.